10 000% obchodná marža. No nie je to bomba kšeft? Toto by mala naša vláda zaradiť medzi prorastové opatrenia. A Slovensko by sa znovu stalo tatranským tigrom. Alebo skôr tatranským tchorom. Ale teraz vážne. Už druhý deň verejnosťou lomcuje kauza, kde ministerstvo obrany napriek hlučnej propagande Smeru a celej vládnej koalície v tichosti odpredalo za cenu šrotu 2 komplety 2K12 kup protivzdušného systému a zároveň vykrikovalo, že vlastne naše nebo je holé a nechránené. Občania sú znepokojení, ale najviac šokuje, že vlastne teraz vidíme, že to, čo sa predalo za cenu šrotu, je 100-násobne drahšie predávané následne do zahraničia nie ako šrot, ale ako vojenská technika a materiál. A minister Kaliňák na svojej tlačovej konferencii reaguje na ex-ministra Naďa a vidíme klasický ping-pong medzi politikmi, z ktorého sa občania veľmi ťažko vysomária. Kaliňák sa vyhovára, že technika bola prebytočná ešte predtým, než on prišiel do úradu, že nejakú rámcovú zmluvu podpísal minister Naď, ale úplne zatajil to, že bol to on, kto výsostne rozhodol o tom, alebo jeho ľudia, kto výsostne za jeho ministrovania rozhodol o tom, že táto technika je prebytočná, neupotrebiteľná a odovzdá sa nejakej firme Robus za cenu šrotu a tá ho následne zužitkovala so 100-násobným ziskom. To je celé. Takže miesto tohoto ping-pongu by bolo asi dobré, a to je aj moje odporúčanie pre tie médiá, predovšetkým pre tie audiovizuálne médiá. Zavolajte si ich všetkých do štúdia, ktorí boli pri tom. Veď si zavolajte Kaliňáka, zavolajte si Naďa, zavolajte si generála Zmeka, ktorý prežil 5 ministrov alebo koľko. A všetci u toho boli. Nech nám to vysvetlia, nech to vydokladujú, nech si zoberú svoje podklady a nech nám vysvetlia, ako to vlastne bolo a nech sa tu nešíria 2 protichodné verzie a nech mi ľudia nechodia nadávať a dávať mi nejaké hlúposti z Kaliňákovej tlačovky. A pokiaľ na to potrebujete odborného moderátora, veľmi rád sa prihlásim a túto diskuziu pred zrakmi všetkých občanov odmoderujem. Prečo? No lebo so správou majetku štátu mám nejakú tú skúsenosť. Slovenská republika bohužiaľ trpí už viac ako 30 rokov na to, že nám tu vládnu zvláštni právnici a politruci. A jediný rozmach zažila v dobe, keď v čele vlády stal železničiar Mikuláš Dzurinda. Inak ideme stále dole vodou. A bohužiaľ ani v rezorte obrany sme na tom neboli lepšie a okrem ministra Stánka sme nemali skutočne dobrého ministra obrany. Všetka česť Jarovi Naďovi za jeho zásadný postoj k Ukrajine. Plnú podporu má aj pri svojich krokoch, kde jednoznačne prijal rozhodnutie a získal aj podporu vlády na to, aby sme darovali techniku a materiál Ukrajine. Ale ako ukazuje zápis NKÚ, pri tej realizácii sme opäť boli nedôslední a neporiadni, podobne ako pri ďalších mnohých veciach v rámci rezortu. Ale to sem dnes nepatrí. Pozrime sa na to, že ako táto kauza vlastne vyzerá. Ja sa sústredím len na 2 roviny, a to je morálno-politická rovina a potom odborná rovina tejto kauzy. Keď sa pozriem na tú morálno-politickú rovinu, treba povedať, že celá vládna koalícia a dokonca aj ich budúci koaliční partneri z naciscény tu vykrikovali celú dobu, vulgárne nadávali predchádzajúcej vláde, vyhrážali sa aj ľuďom ako ja za to, že sme podporovali darovanie tejto techniky Ukrajine a vytvárali tu doslova hystériu, že naše nebo je absolútne nepokryté, že naša armáda je odzbrojená a že vlastne nám nezostalo vôbec nič. Tak ako je potom možné, že ten najlepší, najchytrejší a najskúsenejší minister, akého kedy táto vlast pod Karpatami a Tatrami mala, pán Kaliňák, hneď po nástupe do funkcie nezastavil to rozhodnutie o prebytočnosti už spomínaných kubov a nezaradil ich naspäť do dispozičných zásob ozbrojených síl minimálne
do času, dokiaľ neskončí tento systém úplne vo výzbroji ozbrojených síl, pretože môže sa využívať, keď nič iné, aspoň na náhradné dielce. Alebo to mohli darovať za tých 34 000, alebo za koľko sa to predalo Ukrajine. A verím tomu, že Ukrajina by to rada zaplatila. Alebo by sa tu našiel hoci ktorý súkromný sponzor, ktorý by to zaplatil a mohlo sa to odviesť a darovať Ukrajine. Lenže tam by nebola tá marža 10 000%. Je to celé pokrytectvo zo strany pána Kaliňáka a celej vládnej koalície, lebo tak ako ani jeden náboj na Ukrajinu nie je pravda a je z toho veľký kšeft a vtedy peniaze nesmrdia, tak aj v tomto prípade, ako náhle v tom bolo cítiť peniaze, zrazu bolo dobré to odpredať za cenu šrotu a už nám to nechýba pre našu ochranu vzdušného priestoru. A teraz v tej vecnej a odbornej rovine. Ja som bol jeden z prvých správcov majetku štátu, organizoval som vôbec prvé tzv. Osobitné ponukové konania na prebytočný majetok štátu. Takže niekoľko faktov. Poprvé, správa majetku štátu sa riadi zákonom o správe majetku štátu a dáva povinnosť tým organizáciám, ktoré spravujú majetok štátu, správcom, ako majú s tým majetkom nakladať. Po druhé, je úplne normálne, že v priebehu existencie Slovenskej republiky sa priebežne vyraďuje majetok štátu, vyraďuje sa aj majetok ozbrojených síl. Najväčšia vlna bola po roku 2000, kedy došlo k zásadnej reforme ozbrojených síl a my sme začali postupne likvidovať obrovské zásoby techniky a materiálu, ktorý sme 10 rokov držali len preto, že sme nevedeli, ako s tým naložiť, nevedeli sme, ktorým smerom sa vydáme. Nakoniec sa rozhodlo. To znamená, zmenia sa tabuľky počtov, zruší sa daná jednotka, majetok sa stáva prebytočným. Zrušíte lyžiarsky klub, nepotrebujete predsa lyže. Ako súkromná osoba si ich môžete nechať, ale podľa platných zákonov ako správca majetku štátu si nemôžete takýto majetok nechať, je vyhlásený za prebytočný. A keď to je obyčajný civilný majetok, vy ho môžete a dokonca musíte posunúť v ponuke inému správcovi, ktorému by mohol slúžiť, ale to v prípade vojenskej techniky nepripadá do úvahy. Okrem ozbrojených síl nikto iný túto techniku nemôže používať a prevádzkovať. Pokiaľ je ten majetok úplne rozbitý a taký, že sa už nedá ani vyťažiť a nedá sa vôbec použiť, tak sa prehlási za neupotrebiteľný majetok, pričom aj na prebytočný majetok, aj na neupotrebiteľný majetok je treba písomné rozhodnutie, kde je to presne vyšpecifikované, čo sa vydáva za prebytočné alebo neupotrebiteľné. Vyhlásenie za prebytočný aj neupotrebiteľný majetok však nezbavuje správcu v maximálne hospodárne nakladať s týmto majetkom. Po tretie, ak uzatvoríme nejakú rámcovú zmluvu na nakladanie s neupotrebiteľným majetkom, tak je to len rámcová zmluva. To je nič iné, než zmluva o budúcej zmluve, len v inej podobe, kde konkrétne plnenia, to znamená, čo sa odpredáva a komu sa to odpredáva a v akom množstve a v akom čase a v akom mieste sa upresňuje v konkrétnych dodatkoch k takejto zmluve, to znamená, upresňuje sa konkrétny predmet plnenia. A tu je úplne jasné, že bez ohľadu na to, kto podpísal, či minister Naď, alebo Gajdoš, alebo kdokoľvek predtým nejakú rámcovú zmluvu, bolo to za ministra Kaliňáka v roku 2024, keď niekto rozhodol, že tie dve batérie KUP 2K12 sú neupotrebiteľné, neprebytočné, neupotrebiteľné a môžu sa predať za cenu šrotu firme Robus na základe tej rámcovej zmluvy. To znamená, ten samotný predaj vykonalo ministerstvo pod vedením pána Kaliňáka. Po štvrté, pokiaľ ten majetok bol vyhlásený za neupotrebiteľný, tak zákon jasne hovorí, že už to nie je vojenský materiál, nemôže to už byť vojenský materiál a tá firma, ktorá ho nadobudla, ho mala rozbiť, rozložiť a vyseparovať jednotlivé suroviny a tie mohla následne speňažiť ako suroviny a z toho by mala nejaký drobný zisk. Lenže to by nebola marža 10 000% alebo 100-násobok pôvodnej ceny. Tu sa veľmi rýchlo aplikovala zásada
lacno nakúp, draho predaj. Takže, ak to zhrniem, máme tu úplne zásadný problém a je to zrejme len špička ľadovca, ako sa nakladá s majetkom štátu v Slovenskej republike a predovšetkým v rezorte Ministerstva obrany Slovenskej republiky, kde sa na jednej strane predáva majetok ako šrot a na druhej strane firma s ním obchoduje, a to aj s vládnou licenciou, vyváža to von ako mnohomiliónový vojenský materiál a vojenskú techniku. Prepáčte, toto je veľa aj na starého zbrojnoša. Takže by sa na to mali pozrieť nielen na tento konkrétny prípad, ale aj na celkový systém nakladania s majetkom v rezorte obrany. Nielen Najvyšší kontrolný úrad, ale aj generálna prokuratúra. Ja nehovorím, že už rovno spáchal niekto trestný čin, lebo nie každé porušenie zákona automaticky znamená, že došlo k spáchaniu trestného činu, ako mi radi vypisujú vyšetrovatelia na moje podania, ale určite by sa na to mala generálna prokuratúra pozrieť. A pokiaľ nepozerajú moje video, alebo aby sa nevyhovárali, že oni nie sú povinní pozerať tlačové konferencie, tak im trochu pomôžem a pošlem im k tomu nejaký konkrétny podnet. A na záver jedno avízo. Toto s týmito kubmi je len špička ľadovca. V skutočnosti je to tak, že nám zmizli aj plne funkčné, bojaschopné systémy protivzdušnej obrany brigádneho a divízneho typu Strela 10M. Ale tomu sa budem venovať na budúce.